Čaute ľudia, vítam vás vo videu s Madisonom RT. No, v dnešnom videu si otvoríme Summon Shope Standard Banner, ale my si otvoríme Boost Banner. Tak za tých 50, tak poďme na to. Otvárame. Poď Prismatika, poď. Poď. Už máme ako zase dosť veľa Prismatik. Wow. Máme tu toho zvraždeného Patrika. Takže už som mal troch dneska naraz, takže docela pohodička. Môžeme otvárať koľko chceme, takže tak, dobre, ide nám a nie je tam. Potom si otvoríme postupne všetko a uvidíme, čo budeme mať najviac. Takže, tak zase máme iba jedného. My chceme aj toho Coolboya. No, uvidíme, či nám padne aj Coolboy. Poď. A to nebude. A bude. Je tam. Ale zase tam nie je ten Coolboy. My chceme toho Coolboya. No, poď. Není tam. Ako ten Coolboy je väčšia šanca, ako je ten... Ja nie, oni majú narovnako. Oni sú narovnako ako Dumpster. Vlastne, on sa volá Morbid Patrick. Aha, Morbid a Coolboy. Takže Morbid a Coolboy majú narovnako tie otváracie percentá. Dobre, je to tam. Coolboy. Otvorím si to opäť až do dny, všetko. A pozriem potom, čo mi padlo všetko. Takže je to docela dobre. Ako idem si urobiť asi Superstar na toho Patrika jedného. Nich mám strašne už veľa. Takže tak. Super je, že takto môžu popadať tie prismatiky, ale je ich docela málo. Tak. Lebo je veľká šanca, že ti padne, takže majú malú hodnotu. Lebo keď si zoberiete Sadboya a toto, tak to vám nikto netradne. Ani keby bol ten Sadboy možno na jednotke. Tak to je možno, že tradeol. Dobre, po update asi si urobíme takú otváračku zo všetkého, že čo mi padne. Karty sa budú otvárať, všetko možné. Ale bude to iba shorty, na shorty teda, aby som dal viac shortov a bol by viac hliadnutí. Aj viac pozretí, takže... Tak. No poď. Je tam Dumpster. Dumpster Patrick je vlastne ten normálny, ten iný Patrick, ale Morbid je vlastne tento. Čo nám furt padal? Už iba 2-krát. No dávaj boosty, poď. Poď. Není. Posledných 2-krát. No poď. Je tam Coolboy. Dobre, ostane nám 1000. Poď. A je tam nič. Dobre. Otvoríme si toto. 1, 2. Dobre, ja by som sa chcel poďakovať. Koniec videa a vidíme sa pri ďalšom. Čaute.